Fiji. Žiaci, teraz sme na rade s programami, takže chalani, vy viete, čo máte robiť. Dievčatá, vy budete spievať a ty budeš hovoriť úvodný text a ešte povieš možno aj na konci ten text. Áno. Takže začneš prvý ty, ale ešte predtým vystúpite na pódium vy. Takže milí žiaci, žiačky, študenti a študentky, učitelia, učiteľky, vás vítam pri našom programe. A dneska naše moje spolužiačky z triedy zaspievajú pesničku, ktorá sa volá Feel So Close. A je to veľmi pekná pesnička a našu triedu tak trochu aj vystihuje. A myslím, že by sme aj s našim programom mohli aj začať. A to by bolo teda všetko, takže začíname. I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart upon my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surrounds me like a waterfall. Nádherne ste to mali spravené. Hudba,
Spev, prostě úplně krásne to bolo. Som na vás veľmi hrdá. A ty Linda si to naozaj krásne zaspievala. Ale aj vy ostatné dievčatá ste naozaj krásne, ale krásne spievali. Úplne nádherné. A vy chalani ste tú hudbu úplne skvele spravili. Nádherné to bolo. No, ale už vás čakajú letné prázdniny. Vysvedčenia sme si už rozdali. Gratulujem k tým skvelým známkam, čo ste mali a môžete ísť domov. Takže prajem vám krásne prázdniny, takže dovidenia. Ďakujeme, dovidenia, doví. Ideme, čaute. Aj my ideme, tak čaute, krásne prázdniny, čaute. Ajte. A ja idem, tak čaute. A iná si to skvelo hovoril. Fakt, tak díky a krásne prázdniny. Ideme domov. No jasné. Pome. Hej, pome domov. Kdy budeš po obede na Facebooku? Hej, budem hneď po škole. Dohodneme sa, čo by sme treba mohli robiť po obede. Napríklad na kúpalisko. Hej, to bol super. Tak sa potom dohodneme na Facebooku. Aha, tak ja už musím. Tak čaute a krásne prázdniny. Díky, ahoj, čau. Linda? No? Úplne nádherne si to zaspievala. Si najkrajšie dievčat. Fakt, naozaj si to krásne zaspievala. Úplne nádherný si mala spev. Ďakujem. Ale aj tú hudbu ste vy dobre spravili. No, díky. A no, vieš, ja ti chcem no, niečo povedať. Tak už nemusím. A no, veľmi sa mi páčiš. A ja som ti to chcela povedať. Aj ty sa mi veľmi páčiš. Budeš so mnou chodiť? Tak... Dobre. Krásne prázdniny ti prajem a stretneme sa niekedy cez prázdniny? No, snáď áno. Napríklad zajtra. Dobre, tak potom mi napíš. OK, tak čau. Ahoj. Chodím s Lindou. Ja chodím s